Co myslíš? Myslím, že tá Sandra ťa chce iba vyprovokovať. Nie, takú si poznám, Iveta mi ho nehvarila. Je to fajn baba, myšli to dobre. Volá mi vece. Teraz jej nevolaj. Bude za idiota. Normálne počkaj do večera a potom jej zavolaj, uvidíš. Mám čekať do večera a medzi tými udajaký Kostas Kostilis prefikne Bibi. Ale prosím ťa, keď tam majú all inclusive, nikto pred 11 píchať nebude. Zavolaj jej o 10. Ver mi, Števo. Dobre bude.